Po veľmi, veľmi dlhej dobe sa opäť vidím s môjim veľmi dobrým kamarátom, Rišom Rydlom. No, Rišo, počul som, že budeš opäť súťažiť. Je to pravda, alebo je to lož? No, zostáva to všetko zatiaľ otvorené. Momentálne si riešim také osobné veci, čo sa týka. Môžem sa priznať, že idem do toho, idem sa oženiť. Po prípade potom určite aj chcem, už aj na tom hádam, bude kus pravdy, že pomaličky už bude aj ten potomok, takže potom sa všetko uvidí, ak sa to uloží, tieto moje osobné veci a na základe toho potom uvidím. Ja iba pripomeniem tým, ktorí nevedia, Rišo Rydl súťažil v kategórii do 70 kg a keď tak sa zamyslím, ty si vynikal extrémnou tvrdosťou, vyrysovanosťou, hustotou spodnej časti tela a vlastne aj tie ruky boli extrémne husté, tvrdé. Keď sa vrátiš na súťažné pódium, bude taký, ako si pamätám teba spred 3 rokov, ale bude o niečo iný, v inej kategórii alebo v rovnakej do 70 kg? No myslím, že nakoľko sa aj združujem vo fitness centre veľmi často, lebo je to moje zamestnanie tam, tak sa udržujem ako takej forme, ja by som to prirovnal, tak nemôžem byť v nejakej takej forme, aké by si išiel k štrbavému zubárovi, že? Tak aj na základe tej roboty sa troška musím udržiavať. Takže nebolo by to nejako extrémne veľa roboty aj po takom čase. Ale hovorím, že pokiaľ by som sa postavil na to pódium, tak minimálne, ale minimálne v takej forme, jak som bol naposledy, ináč by som sa tam nepostavil určite. Čiže ambície sú určite veľmi, veľmi vysoké, ak sa vrátiš. Ak sa vrátiš, bude to jeseň alebo budúce jar? No určite by to bolo aj po prekonzultovaní s činovníkmi, s výborom vlastne Saxtu, že pokiaľ by som aj mieril, samozrejme po kvalifikáciách niekde na Európu alebo na svet, vlastne, aký by bol aj záujem a vlastne záležilo by to aj na nich, ale určite skôr na ten svet, alebo potom vyskúšať ešte následne to Arnold Classic, to by bola taká výzva pre mňa. Pretože na tých svetoch som už bola, možno ešte vtedy ešte to nebolo také rozbehnuté, to amatérske Arnold Classic, ako keď som súťažil ja ako teraz, tak to by bola možno taká väčšia výzva ešte pre mňa. Však, ale hovorím, všetko by bolo na základe dohovoru nejakého aj. Vôde si povedal, že bude sa ženiť. No, som rád, ale som zároveň aj prekvapený. Kvôli tomu, že ja som o tebe v podstate nejaké 2-3 roky absolútne nič nevedel. Čo si robil tie 2-3 roky? Prezraď mi. Tak budoval som si ten vzťah, na základe ktorého... Hičkal si hovoril moje. Ale tak myslím, že sme sa tak hičkali navzájom a dospeli sme k názoru, že vyskúšame to teda aj to manželstvo a potom uvidíme. No dobré, okrem toho, že si budoval ten vzťah, čo si robil? Robil si toho osobného trénera, posunul si sa nejak výkonnostne v tom svojom biznise? No, robím zároveň aj toho manažera fitness centra, veľmi pekno myslím, že v Piešťanoch. A robím všetko okolo toho, plus toho osobného trénera, takže som tam na to sám, tak myslím, že stále je čo robiť a posúvam sa ďalej v tom, že vlastne pripravujem a pomáham príprave chalanov na súťaž. Tu mám teraz vlastne, vedem oddiel AZ Fitness Piešťany a sú tu teraz dvaja chlapci, z ktorého jeden je prvý raz na súťaži, takže posúvam to svojím spôsobom aj ďalej. Tak uvidíme, ako dopadne. Ja iba pripomeniem, pred kamerou som mal Riša Rydla, veľmi dobrého kamaráta. Ja verím, že opäť slovenského reprezentanta v kulturistike, možno v kategórii do 70 kg. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor, držím prsty, nech sa darí. Všetko dobré. Igor, ďakujem pekne a ďakujem aj ja tebe za rozhovor.